Čaute všetci, takže ako iste viete, opäť sme na cestách a momentálne sa nachádzame niekde pred Ostravou a smerujeme do Lodžu, čo sa nachádza v Poľsku, a ideme na Medveďa a Mášu. Tentokrát v zostave Andreas. Ja som šofér. Kokos, tak to už sme tam mali dávno byť, more. A takisto Johnny. A ideme zobrať ďalšiu posadku, ktorá nás bude čakať v Ostrave. Johnny sa tu už rozcvičuje. Janko! Ojojoj! Tak a hlásime sa vám z ďalšej zastávky alebo rovno z autobusu. Autobus v plnom prúde. To si nemal ukazovať. Ešte sme tu len takáto mierna posadka, ale čoskoro k nám prilezie pár Ostravákov. Ostravo, Ostravo. Tešíme sa na nich. A okolo 6. by sme mali byť v Lodži. Povedz Lodž. Watch. Čo bolo? Jaký agresívny? Útok? Hneď? Bomby? Klíčko mám zajtra zápas, kamarát. Á, dobré, dobré. Príprava. A kde si? Vieš čo, niekde pred Transsibírskou magistrálou cestujeme na kamionoch cez najväčšie ľadovce a jazera a situácia je zatiaľ pokojná, takže ďakujeme. Aha. A ty? Ja som A ty si kde? Ja som vyšťal limonádu. Kamo, Andreas mal extrémne Oranžový moč. Hnusné! Chcete vidieť viac z tohto dramatického zájazdu Transsibírskou magistrálou. Kam ideš? Zamerať autobus. Ďakujeme krásne. Dobrý deň, tu máte imigrantov zo Slovenska a z Česka. V Poľsku sa prisťahovali. Takže, a tento bolo isto na pumpe, tuším. Že debilko. Ideme na raňajky. Ideme na raňajky. Ideme na raňajky. Ty si raňajka. Ja som... Si raňajka? Tu si hoď veci, ja som raňajka. Čo máš dobre? Párok. Vegánsky? Vegánsky. Mesový flema. Z hovedzieho. A sol. A sol. Tak momentálne sa nachádzame v Atlas Arene a ideme na skúšku rannú. Tomuto chalanovi je tuším teplo, ten prišiel z Nového Zélandu. Asi tak. Tento napríklad chalan nemerá ani 170 cm. Loser! Ty, hovno! A mal tu byť červený koberec, som hovoril. Nie modrý. A vraj je úplne zdravý. Aj druhú stranu. Teraz nie tak. Tak dobre, čaute. Takže asi tak sa to má celé, že teraz je skúška. Majú že počítanie, to je jedna z obrazov. A je 8:30, pol 9:00 medzinárodného času. Ja si idem po vodu. Tak tam sa hrá, tam sa skúša a túto zbojníci vymýšľajú, jak sa dostanú na tú prekliatú strechu. Aha. Ja som si myslel, že tam zostanem do konca života. To sa poď za mňa. Mo to tam neústne. Co ti šíbe?
tak vás vítam pri tomto Jakubovom vlogu, keby ste chceli vedieť Monsignor Jonald zavinač, Instagramy spamy. Podľa mňa by si mal ísť, ale z mojej strany, že by si točil mňa, nie Jakuba. Ja si myslím, že si určite zaujímavejší charakter. Máme ťa radi, Jakub, ďakujeme. Práve som odhalil, že medvedica nie je medvedica, ale... Servus, navyše mám poriadne fuziky. To preto, že keď náhodou detičky budú zlé a dám dole masku, uvidia rovno čerta. Petr. A už sú tu chlopáci. Bardzo ładný. No bardzo. Bardzo dobre, kto ty jesteś? Jesteś głodny? Také teplo, že to snieť, presne. Koľko? Veľa? Koľko sme išli? Čo si analfabet? Toto je završenie tohto tripu. Završenie takzvané vrcholné. 1:37 a my sme teraz prišli ešte len z Lodžu a ideme do Trenčína. Takže prídeme domov neskoro. Serus, Demčík. A už sme doma. A pozrite sa, koľko je hodín. Ideme spať, bola to dlhá cesta. Rozbití sme, ty kokso. 2 vystúpenia Medveďa Máši. Dúfam, že sa vám to video páčilo. A určite neváhajte, dajte odoberať a lajky, komenty, hypy. Vidíme sa pri ďalšom videu a nezabudni kúkať merch na shop.one23.com. Maj sa, čau!